Vítajte na Sahare. Poďte s nami na nezabudnutelnú expedíciu do srdca najväčšej piesočnej púšte na svete. Sme Maťo a Naďka a nachádzame sa na juhu Alžírska, neďaleko hraníc s Líbyou a Nigerom. Nasledujúce dni strávime spoločnosti miestnych Tuarégov v hlbokej púšti, stovky kilometrov od najbližšej civilizácie a ďaleko za hranicou komfortu. Tu sú stopy šakala, ktorý nám v noci zavíjal pri stane. So sprievodcom Brahimom preskúmame nekonečné piesočné duny, odhalíme skryté oázy a ponoríme sa do tajomstiev púšte. Idris, majster kuchyne, nám dodá energiu na cestu, zatiaľ čo mechanik Mustafa sa postará o naše Hiluxy a pripraví nám čerstvý čaj na uhasenie smedu. Priatelia Šliman a Reda sa postarajú, aby sme si užili každý jeden moment. Pripravte sa na uchvatné scenérie, neopakovateľné zážitky a fascinujúcu kultúru. Toto je naša alžírska expedícia do Džanet. Dobré ráno zo Sahary. Sme v blízkosti mesta Džanet. Na juh Alžírska sme prileteli nočným letom z Alžíru. Sprievodca Brahim nás privítal na letisku, neďaleko ktorého sme si rozložili stany. Máme za sebou prvú noc v stane v púšti a bolo to super, je tu naozaj ticho, veľa hviezd a ďalších 8 dní budeme cestovať po púšti, vždy niekde zastaneme, pozrieme, prespíme a ideme ďalej. Je čas na prvé púštne raňajky. Idris si pre nás pripravil rošteky s lekvárom a tradičný čajík. Takéto raňajky v púšti, to je krása. Máme takýto malý, ale riadne silný alžírsky čaj. Púštna móda nahodená, môžeme ísť. Prechádzame cez policajný checkpoint a vstupujeme do Džanet, púštneho mestečka uprostred ničoho. Žije tu približne 15 000 obyvateľov, čo z neho robí najväčšie mesto široko ďaleko. Džanet je východiskovým bodom našej púštnej expedície. V prvej časti sa vydáme na juh, kde navštívime piesočné duny Tin Merzuga a Mulnaga, ktoré sú súčasťou parku Tadrar Rouge. Po 5 dňoch sa vrátime späť do Džanet a zamierime na sever do oázy Ihrir, kde ľudia dodnes žijú v domčekoch so slamenou strechou. Cestou späť navštívime dramatický kaňon Essendilen a výlet zakončíme opäť v Džanet. Odkedy sme prišli do Alžírska, tak sme počúvali choďte do Džanet, tam je to ešte o level lepšie ako všade inde. Tak sme tu. Pred cestou do púšte sme si prišli nakúpiť zásoby na miestny trh. Riadne to tu vonia. Neviem ani identifikovať, čo to je, ale je to taká sladká vôňa. Do Hiluxov nakladáme zásoby jedla, vody a náhradné autodiely. Všetko, čo potrebujeme na prežitie nasledujúcich dní. Sme pripravení a vyrážame. Po pár kilometroch strácajú naše telefóny signál a púštne dobrodružstvo začína. Sme v blízkosti hraníc a tu sa cesta rozdeľuje do Líbie a do Nigeru. Cestuje s nami aj náš kuchár, ktorý ide vlastným autom a ide popredu a už nás čaká s obedom. A tak som si vravel, že tyjo, dal by som si kolu a prídeme sem a na stole kola. Bomba.
Hneď po obede máme zastávku a musíme ísť narúbať drevo, aby sme mali na čom pripraviť aj večeru. Tento strom je hrčavý a pevný a nepovolil, tak musíme nájsť iný. 150 km za Džanec schádzame z asfaltky a v dobrej nálade vstupujeme do púšte Tadrart, kde strávime 5 dní. C'est la porte et les jours 5. C'est bon. OK? OK. Merci. Tak poďme na to, Tadrart čaká. Pri vstupe prechádzame cez checkpoint a vojaci kontrolujú naše dokumenty. Ak sa nevrátime do týždňa, začnú po nás pátrať. Zatiaľ mi príde zážitok zo Sahary celkom neprenositeľný. Dá sa to odfotiť na fotku alebo natočiť na video, ale ako celý deň cestujeme, vlastne tá púšť sa stále mení, raz sú tu duny, raz sú tu nejaké skalné útvary, niekde sú stromy, niekde nie sú. To sa proste zachytiť úplne nedá. Čo je toto? Taký nejaký tekvicomelón? Nevieme, čo je to, ale dá sa s tým hrať aj petank. Takže náš kuchár nám vybral takéto miesto. Ideme si dať večeru, postaviť stany a už sa tešíme na hviezdnu oblohu. Báli sme sa, aká bude v púšti v noci zima. Hovorí sa, že cez deň je strašne teplo a v noci strašná kosa, takže my sme si nabalili zimné veci a nakoniec to vôbec není také zlé. Večer 8 hodín, odhadom takých 13 stupňov. Minimálna teplota nad ránom je okolo 6 stupňov, ale ako náhle začne svietiť slnko a opre sa do stanu, tak je v ňom naozaj teplo. Okolitá krajina je úplne úchvatná. Tie nekonečné scenérie piesku a hôr, to je niečo, čo treba zažiť. No napriek tomu, tá najlepšia časť je tá kultúrna zložka tohto výletu. Cestujeme v malej skupinke s 2 Tuaregmi, s 2 Alžírčanmi, na 2 Hiluxoch a všetko si nesieme so sebou. Spíme v stane, kdekoľvek si vyberieme, varíme, zabávame sa, sedíme pri ohni, spievame si v aute. Je to neskutočné. Pobalili sme stan a nedaleko od nášho camping spotu je takýto úzky kaňon. Tadiaľto by širší ľudia veľmi neprešli. Keď tu raz za rok naprší, v septembri alebo októbri, týmto kaňonom tečie voda a na jeho začiatku je dokonca vodopád. Tuto na skale môžeme vidieť maximálnu úroveň vody. Púšť nie je ani zďaleka monotónna. Naopak, je plná zaujímavostí. Objavíme ich spoločne s Brahimom. Pozri. Pošúchal si kameňom kameň, špeciálnym kameňom. Bio-make-up. Špeciálny kameň sme dostali ako darček, takže sa môžeme make-upovať aj doma. Tadrart ukrýva pozoruhodnú zbierku saharského skalného umenia. Nájdete tu rytiny a malby staré tisícky rokov. V
V kameňoch sú tu vyrité obrázky, väčšinou sú to zvieratá a väčšinou žirafy, ktoré tu vraj v minulosti žili. Okrem žiraf sú veľmi populárne kravy, ale sú tu aj nosorožce a gazely. No a prečo sú tu práve takéto exotické zvieratá? Pred 10 000 rokmi tu nebola púšť, ale savana. Obrazce tak okrem kultúry dokumentujú aj zmenu podnebia. Tento oblúk sa nazýva africký oblúk alebo L'Arc d'Afrique. Z jedného uhla je to Afrika a keď sa posunieme ďalej, pripomína to obrys Alžírska. Hore je Alžír, v strede Gardája a my sme teraz niekde tu. Šliman ugriloval výdatnú baraninu, tak sa musíme ísť prejsť, lebo sme plní. Keď niekto vraví, že na púšti je ticho, tak klame. Bzučia tu muchy. Všade sa má mucha. Už po pár dňoch v púšti vám skaly začnú pripomínať rôzne predmety. Akurát sme prišli k poháru pre víťazov majstrovstiev sveta vo futbale. Úplne kľudne by to ale mohla byť aj zmrzlina. Je to neuveriteľné. V púšti sme našli aj prasiatko. A to nie je všetko. Sú tu aj sloníky a sliepky. Z kamennej zoo mierime k dunám Tinmerzuga v oblasti Tadrar Drúž. Ibrahim nás vysadil pod zatiaľ najväčšou dunou, akú som kedy videl, a ideme vyšlapať hore. Na nič iné sa nešlape tak ťažko ako na Dunu. Duny v Tinmerzuge patria k tým najvyšším v Sahare. Dosahujú výšku až 300 metrov. Vyšlapať hore je veru poriadna fuška. Táto púšť, tieto duny vyzerajú presne tak, ako som si predstavovala Saharu. To bude dobrý západ slnka. Slnko mizne za horizontom a Tadrar Drúž naberá neuveriteľné síto červené farby. Schádzame z Duny, ale úplne sme to nedomysleli, lebo sme prišli na západ slnka a nezobrali sme si žiadne poriadne svetlo. Cestou dole by sa nám hodil aspoň nejaký lopár, to by išlo jedna radosť. Let's go! Beh v piesku je určite dobrý na klby. Lepšie jak po asfalte. Aj keď už po tme, ale úspešne sme našli náš kemp, kde nás už čaká Mustafa, Ibrahim a aj večera. Začína sa ochladzovať a tak sa treba poriadne obliecť. Šliman mi požičal odev, ktorý nosia púštni ľudia počas zimy. Je vyrobený z ťavej srsti a je naozaj hrejivý.
Noc trávime pod hviezdnou oblohou, plný očakávaní, čo zažijeme zajtra. Druhá časť našej cesty nás zavedie k dunám Mulnaga, kde sa ponoríme do tajomného sveta Tuarégov. Uvaríme si s nimi tradičný pokrm a nasajeme atmosféru tejto fascinujúcej kultúry. Opustíme Tadrart a vydáme sa späť do Džanet. Bude to však strastiplná cesta. Nezabudnite sa preto prihlásiť na odber, aby ste nezmeškali ani jeden moment z tohto úchvatného saharského dobrodružstva. Čau.